Dobrý deň. Vy, čo nás motoškolí na našom vlogu Motobludy, už máte fakt plné zuby. Vám sa neospravedlňujeme, tak nás jednoducho nepozerajte. A vy, čo nás pozeráte, sledujete, tak nás pozerajte, presne pre vás to robíme. Dneska budeme mať podľa mňa super tému a povieme si zase niečo o zákrutách, ako v podstate na ne a vlastne tak ako na zákrutky. V predchádzajúcich dieloch sme sa venovali aj viac menej tej technike náklonu, rozprávali sme si o otlačaní, o klopení, vysadaní a týchto veciach. Rozprávali sme sa o pohľade, to sú mega dôležité veci na to, aby ste v tých zákrutkách fungovali dobre, ale tiež je jedna veľmi dôležitá vec stopa, ktorú zvolím. Čiže budeme sa dneska rozprávať o tom, ako trafiť dobrú stopu v zákrute, tak aby som si to užil tak, že sa budem škeriť do helmy, že super, vyšlo mi to. A ne, aby som tam nefrfal, že ježišmane, ty kokso, však s Božou pomocou som to volák zvládol, hej. Čiže, stopa. V princípe, pokiaľ mám pred sebou zákrutu, ktorú chcem prejsť, je úplne bomba, keď ju celú vidím. Budem tak trošku skákať medzi jazdou na nejakej uzavretej trati alebo jazdou v premávke, pretože je to rozdiel. Na uzavretej trati veľakrát, nevždy, ale veľakrát tú zákrutu celú vidím alebo ju poznám. Hej, to je obrovský rozdiel proti napríklad ceste, kde tú zákrutu možno nevidím celú a idem ju prvýkrát v živote. Hej, lebo nikto nemôže mať nájazdené všetky zákruty na Slovensku ani na svete. Hej, to sa nedá. Možno nejakú svoju trasu poznáš, hej, ale to už je druhá vec, hej, že to máš najazdené ten úsek, ale tiež zase pozor na to, nemusí to byť, že wow, že poznám to a dám to, lebo možno tam nevidíš. Čiže pokiaľ tú celú zákrutu vidím, tak si aj tú stopu viem krásne naplánovať. V princípe, úplne všeobecne, zákrutu by som mal začínať na vonkajšku, na vnútrajšok by som sa mal dostávať na vrchole zákruty a zas by som sa mal na výjazde dostávať na vonkajšok. Čiže keď mám pravotočivú zákrutu, začínam na ľavej strane cesty, prechádzam potom do stredu na pravu a zasa nechám vynášať na ľavú stranu. Čiže keď mám pravotočivú zákrutu, spravím toto. Prečo to tak robím? No úplne jednoducho. Lebo jednoducho z ostrejšej zákruty si spravím menej ostrú. Čiže ako keby som si tú zákrutu vyrovnal. Hej? Vyrovnal. Aby som si jednoducho spravil menší uhol. Čiže aby tá zákruta nebola taká ostrá, aká je, trošku si ju vyrovnal, trošku si ju natiahnem. Preto začínam vonka, idem dovnútra, idem zase na vonkajšok. Tu je veľmi dôležitá vec uvedomiť si, akú časť tej cesty mám k dispozícii. Keď som na uzavretej trati, mám k dispozícii celú trať. Čiže začínam na vonkajšom obrubníku, potom idem do vnútorného obrubníka a zasa nechám vynašať aj na vonkajší obrubník. Ale bacha, na ceste si toto nemôžem dovoliť. Hej. Keď idem na ceste pravotočivú zákrutu, tak začínam niekde pri stredovej čiare, blízko, hej, bacha na to, že tá motorka má nejakú šírku, hej, keď mám, dajme tomu GSO Advika 12 alebo 1250 novú teraz, tak jednoducho som široký jak 3/4 Fabči, to znamená som veľký, hej, čiže bacha na to, či vám polka motorky netrčí do vedľajšieho pruhu, hej. Čiže začínam niekde pri stredovej čiare. Potom sa ťahám dovnútra, ale nejdem až ku krajnici, pretože tá krajnica býva špinavá, je to tam na figu, jednoducho môže tam šmyknúť, býva tam bordel, alebo môžu, ja neviem, konáre, chujoviny trčia, neťahať sa úplne k tej krajnici, hej? A zase nechám vynašať smerom ku stredovej čiare. Keď idem zase ľavotočivú zákrutu, tam začínam niekde pri krajnici, ale tiež nie úplne na čiare, lebo zase je tam bordel. Idem dovnútra, ale nejdem k stredovej čiare. Idem asi do stredu jazdného pruhu, svojho. Pretože tá hlava, ktorú mám naklonenú, čiže motorka je naklonená do ľavej strany, keď mám ľavotočivú zákrutu, ona mi prečnieva do protismeru. A keď mi tam ide do ryti, ja neviem, na Šturci, alebo ja neviem, kde v prdeli, kde sa chodia chalani voziť na babe a neviem, kde kade ešte. Tak tú hlavu mám v protismere a keď tam ide chudák rumúnsky kamionista po 48 hodinách tam kúka, on sa tam jednoducho nevleze do tej zákruty tak, aby jednoducho neprekročil tú stredovú čiaru. A ty keď tam ešte visíš hlavou, kolenom aj lakťom, no tak čo sa stane? No, buď ti to odstrelí, alebo ty sa vyrovnáš a letíš venka. Čiže na normálnej ceste, keď som bacha na to, keď ja som kolesom u seba, neznamená, že som celý u seba vo svojom jazdnom pruhu.
Čiže neťahám sa tak strašne k tej stredovej čiare. A zase nechám vynášať potom pri výjazde smerom doprava na krajnicu viacej, ku krajnici, teda tak nie na krajnici, ale ku krajnici. Okay? Preto, aby som si tú zákrutu, ako som už povedal, urobil rovnejšiu, aby ten uhol bol menší. Čiže keď ja volím stopu takú, že začínam na vonkajšku, v tom priamom smere by som mal mať teda nejakú rýchlosť, na tú by som si mal spomaliť. Tá rýchlosť by mala byť taká, že som si viac menej, nie že viac menej, že som si istý, že som si kurva istý, že jednoducho tú zákrutu prejdem takouto rýchlosťou. Ale teda aspoň si to myslím, hej. Aspoň si to myslím, že to dám, jo. Keď tam letím tak, že viem, že to nedám, no už je to prdeli, hej. To už je prvá chyba, že už si hovorím, ježišmarja, už som v riti, nedám to, čo mi na zvodidla, bím do nich, hej. Čiže idem tam tak, aby som si aspoň myslel, že hej, dám to. Dobrzdím si, mal by som si dobrzdiť v priamom smere. Hej. Nakvaltovať si väčšinou dole, hej. Ako náhle už idem do náklonu, už by som tam neriešil nič, žiadne brzdy, ani kvaltovačky, nič jednoducho. Už v tom nájazde do zákruty sústrediť sa práve na tú stopu, aby som si určil ten vrchol zákruty a k nemu sa dostávať už tou rýchlosťou, ktorou som si nastavil. Čiže už si môžem kľudne jemne otvoriť plyn, bez toho, že by som zrýchloval. Len tak, aby som si držal rýchlosť. Hej. Dojdem na ten vrchol zákruty, k tomu vnútornému okraju, hej, a ako náhle už smerujem k výjazdu, už môžem zase otvárať ten plyn. Hej, a nechať sa využívať zase tú fyziku, že jednoducho motorka zrýchluje, rýchlosť mi narastá mi odstredivá sila, vynášam na to pekne na vonkajšok a využijem celú šírku teda toho, čo potrebujem. Hej. Rozdiel je napríklad na okruhu, lebo na tej športovej motorke na okruhu, keď letím, tak jednoducho tam to není o tom, že pustím brzdu ešte predtým, než začnem točiť. Hej. Ešte si dobrzdujem stále, keď zatáčam. Jednoducho, čím mám väčší uhol náklonu, tým tú brzdu uvoľňujem viac a viac a viac, až vtedy, keď jednoducho cítim, že všetok ten grip tej gumy potrebujem na to, aby ma držal v zákrute, aby ma držal v náklone, tak už jednoducho nemôžem si dovoliť byť na tej brzde. Tú brzdu povolujem postupne pomaličky, hej, aby to nebolo, že zrazu vyskočí mi to predné pruženie, skrátka ujde mi to a leží na zemi. Čiže na okruhu, keď lietate, jednoducho tam sa ešte dobrzďuje v náklone, hej, trail braking sa to volá. Ako náhle som zase na vnútrajšku, na apexe, už pozerám na výjazd a zase môžem ťahať za plyn a zase nechám vynášať von. V princípe, keď lietam po tom okruhu, tak je to o tom, že vlastne ešte brzdím v priamom smere, začínam si skladať, povolujem si tú brzdu, povolujem menej a už v podstate potom otváram plyn, aby som si tú váhu preniesol zase na to zadné koleso, kde ten grip potrebujem a nechal sa vynášať, aby mi to zase neuchádzalo, hej, tá motorka. Aby som mal jednoducho tú váhu tam, kde ju potrebujem, aby som tam dával prilnavosť. Čo sa týka ešte tej správnej stopy, čiže takto volím tú stopu vždy. Hej, idem zvonka, dovnútra a zase na vonkajšok. Využívam ten priestor, ktorý mám k dispozícii, keď mám k dispozícii celú dráhu, keď mám svojjazdný pruh. Veľmi dôležitá vec je to, čo vidím. Hej, keď idem po ceste a nevidím celú tú zákrutu, ja si ju jednoducho neviem tak naplánovať, neviem, kde je vrchol zákruty, neviem, kde je výjazd, lebo ju nevidím, kde končí. Hej. To si môžem len mysleť, že však tam už končí, tuto zaťahám a ešte sa mi to tam do prdele zavre. Hej, to je veľmi, veľmi zlé. Hej. Preto v rámci tej stopy začínam vždycky teda ako keby na vonkajšku, ale pozor, veľká častá chyba a hlavne keď sa jazdí vonku na cestách. Strašne sa ponáhľate do zákruty, chytro zatočiť. Hej. A potom zrazu som na tom vnútornom okraji a pozerám na tú zákrutu a ona svina ešte nekončí. Hej, nekončí, ešte sa aj zatvára. Hej, a ja už som vnútri. Čo teraz do riti? Hej. Čiže neponáhľať sa na vnútorný okraj. Rýchlo. Nechať si dostatok času. Pekne začínam na vonkajšku, tiahlým oblúčikom, držím sa a čím viacej vidím, tak tým viacej si to viem prispôsobiť a už keď vidím, dajme tomu výjazd tej zákruty, už si to viem kvázi ako keby trošku zavrieť, ísť na ten vnútrajšok, dotknúť sa vrcholu zákruty, možno ho netrafíte dobre, ale jednoducho viem, že na tom výjazde to bude good. Hej, že to nebude o tom, že vletel som tam, zatočím, už som na vnútrajšku, ešte to nekončí, začínam ma vynášať vonka, hej, potom tam čalamadním splinom zatváram a ešte alebo ma napadne, hej, však zabrzdím, Ježišmaria, je to také dosť instinktívne, a rovno sa strepem, alebo Ježišmaria do prdele z vodidla a letím ven. Čiže
Tá stopa je dôležitá vec. Treba hlavne používať hlavu, neleteť tam, kde nevidím. Kde vidím, môžem si dovoliť. Hej? Pokiaľ mám skill, hej? Pokiaľ viem, čo s tou motorkou si môžem dovoliť, čo nie. Ale jednoducho, keď nevidím tam, kde nevidím, neletím. Neletím tam, kde nevidím. To je základné pravidlo. Rozmýšľam a pozerám sa tam, kam chcem ísť. Jednoducho dávam si tú svoju stopu, tú svoju čiaru najskôr očami. Oni vás drapnú, dávajte sa, ten pohľad vás drapne a ťahá vás. Ťahá vás. Tam, kde čumíte, tam vás to ťahá. Hej. Keď ten pohľad ide po správnej stope, aj motorka pôjde po správnej stope. To už sme si rozprávali, aký je pohľad dôležitý. Čiže toto je stopa. Von, donútra a zase na vonkajšok. Povieme si aj v ďalších videjkách, ako pracovať s plynom. Teraz sme si niečo načrtli o brzdách, čo ako pracovať s plynom pri prejazde zákrut. To je tiež veľmi dôležitá vec, takže jazdíte, síce máme pol metra snehu, ale môžete ísť napríklad do Španielska, hoci kde, to je jedno, tam je teplo a môžete nám tu povedať na Slovensku, že do Vidopo.